Tak, máme tu ďalší deň zase tohto balku. Už je 3. decembra, čo je od posledného videjka určite veľký skok. Aj keď možno pre vás až tak ne, lebo to nevydávam úplne vtedy. No chápete, že to vydávam proste trošku neskôr, jak to točím. Ale stala sa taká vec, že som bol chorý teraz, vlastne asi normálne, že 5 dní alebo tak nejak som necvičil. Nemal som nič, že vážne, iba nádchu, ale cítil som sa fakt, že zle a som bol taký, že fú, ty kokso, že to by som si neodcvičil dobre. Takže som si dal radšej pauzu pár dní a vlastne mal som aj tak veľa roboty, takže mi to celkom vyhovovalo. Som porobil aspoň to, čo treba a tak. A teraz teda môžem normálne, klasicky pokračovať. Vlastne naposledy sme skončili s ceckami, takže dneska sú nohy. Bude váženie dneska. Som na to zvedavý, akože malo by na váhe byť teda 88 kg. S tým, že teda teraz, keďže som zjedol ešte niečo, že nie som úplne nalačno, tak by tam možno malo byť aj o trošku viac jak 88 kg. Takže čo viac dodať, no? Tak zase mám tu teda svoju predtréningovú zmes. Čiže ja si to vypijem a vidíme sa vo fitku. Čo povieš, tešíš sa? Fú, no. Neviem, kamoško, lebo ja cítim, že ináč... Ja cítim, že sa idem do grca, kokot. Ja som taký plný. Ty to necítiš? Ty nič necítiš. Ja nič necítim. Čo si dal? Nič? Prečo si tam nechal 60-ku? Na rozcvičku. Na rozcvičku? Ja by som povedal, že 40-ka je tak. Ja neviem, či chcem ísť rovno zo 60-ku. Však lebo ty kokot, jasné, že keď ty ideš 130 more, takže chceš si dať toto, ale ja keď idem 100-ku, tak zo 40-ku by som mal začať, ne? No, dobre. Keď si to ty... Čo by si povedal k drepom, že čo je dôležité? Silno. Dýchanie. Dýchanie? Ale nerozumiem však. Ja idem tak, že... Poriadne spremi to brucho na ľudia, aj keby si mal v 9. mesiaci. A počkaj, čiže nedýchať tak, že do hrude, ale že... Do brucha? Áno, poriadne ho spremiť. Koko, to neviem, že čo by som zajebal. A spremi sa. Ideš to tú 80-ku. A nerozumiem, to má aj tak stále. Poď, nevadí. Poď, ľahký, poď. Asi rozumiem, že čo ty myslíš. Stovku ideš rozcvičku, ne? Dobre. Ja si pre istotu dám to bandáž do piče. Ty kokot, a to čo si mi tam zajebal? Ty si kár? Posledná bola najlepšia séria, ale... Ty som sa nazval pičo, ne? Dýchaj. Chceš už na to dole? Menej jak máš. Super, poď ešte. Ešte? Poď. Poď. No, fakticky čo to robí je, že to vypína riť. No čiže máš väčšiu záťaž. Že tak, jak som povedal, že teoreticky vlastne tento plate na zemi, že keď máš vyvyšené päty, tak proste ti posunie v podstate koleno dopredu a tým pádom máš väčšiu páku na kvadricepse.
Poď. Poďme ešte ten výskok. Daj si, ja som tu. Jaj, obyče. Čo? Jaké mám brušisko už, ne? Máš jak ja? Kilo 7-krát na ruské. Kilo 7-krát na rusko, bez bandera. Teraz si udáme. Aj no má jakú formu do piče na to, aký kokot. Tam není na tým. Není. No tak potom sa nečuduje. No, není. Keď som toto cvičil, že prvýkrát, tak vôbec som necítil pri tom, jak som to cvičil, tie hamstringy, ale po tom tréningu, alebo teda potom, jak som to docvičil, tak zrazu som mal pocit, že mi normálne, že odpadnú hamstringy. Čiže aj kebyže náhodou to pri tom necítiš, tak ono to je fakt, že proste skús to a uvidíš to, že to bude fajn. Však som suchý jak hajzel. Zas takto chodí, že kokos dneska na piču fúkal. Strašne legendy, že keď môžu krátko, keď sa pohybnú, ale pretože No ja som... No najťažšie veci sú už teda hotové a už to bude také easy. Už stačí. No čo chceš pri tomto vlastne? Čo najviac i to zmačknúť, ne? A potom pomaly púšťať. A potom čo najviac zadať. No. Mhm. Ja to ne, teraz ani nemôžem, ani nechcem, ešte niekúru skoro nebudem si povedať. Čo? Keď som mi to pred ňou povedal, tak to tvárila, akoby píče... Ja keby bola moja mama. Poď mi to odháknuť do piče. Čo chceš? Odháknuť. Čo chceš odháknuť? Tak toto. Ja?
Tie posledné opakovania samozrejme chceš tak, že už aj tie polovičné opakovania chceš to proste tak tým doraziť, vieš. Tu druhú sériu väčšinou chcem takú, že viac kontrolovaný pohyb, čiže to v podstate skoro vôbec nehádžem a chcem to fakt, že pomaličky a kontrolovane celé. Aspoň zo začiatku teda, prvé opakovanie. Ešte toto lípka. To vera. No teraz bude taká séria, že trošku ľahšou váhou dám cca 20, no čo najviac sa pokúsim. Potom tých 20 sekúnd pauza cca a posnažím sa čo najviac dať zase opakovanie. No, dáme teraz to isté vlastne, s trošku ľahšou váhou, ale na jednu nohu. Môže byť.
tak. K tomu patrí. No, pri lítkach chceš vlastne... A natiahnuté tie lítka, vtedy vytrvať a stiahnuť. No mať ich natiahnuté, stiahnuť, potom pomaličky dole počkať si a potom zase. Takže veľmi jednoduchá vec. Ľahká, primitívna vec a teraz pakuj. No, čo? Ukáž. Ty kokoda, ty mne ideš hovoriť. Ja to idem kúknúť iba z princípu, lebo proste vždycky na konci videjka je nejaký pumpček. Aj keď vím, že tam nič není. Dobre, poďte daj. No, ukáž to lítko. Kokot, ale kamoško, pamätáš si... Ty máš väčšiu nohu, jak ja. Pamätáš si... No jasne. Pamätáš si, aké som mal lítka úplne na piču? A konečne... No. Ja som nemal žiadne lítka do piču. To si nábral.